Dneska si ideme zahrať hru, ktorá sa volá Street Beats. Už som to hral, OK. Je to veľmi dobrá hra. Tam viete vytvárať ako keby pesničku a ľudia si to vedia od vás kupovať. Takže toto je hodne dobré. Vy za to dostanete Robux. Snáď si nejakú pesničku. Ináč ja som tu robil Believer. Ne, počkaj si. Okay, teraz. To mi najvyššie, tak teraz, dnes keby som sa pokúsil spraviť nejakú dobrú, a to je dobré, že aj tu sú... What the Sigma? What the Sigma? Bruh. What the Sigma? What the Sigma? Počkaj, ja si na to dám autoclicker. Okay. OK, no tak. Ja tu dám jasné, že... Potom... Ne, toto. No jasné, dneska. 40. Dobre. OK. Vrátim sa. Toto určite bude ona. Počkaj, ja viem dať naše 20. 41. Jasné, тебе udám pejky na nakúpenie, ja som chudobný. Nemám vôbec. OK, kde tu držím? OK. Boom. Smell and clean. Boom. Smer a chlap. Ale ja chcem, aby to bolo... OK, to je... OK, toto dám sem. Kúkajte. OK, už ideme. No. OK, toto tam dám. OK, to tam musím dať. To dám proste všade. Ja tu viem len drvať. OK.
Ganrio. Ne. Je to Ganše. OK, ale nad týmto musí byť kit. A tam je kola. A takže Ganše chcem. Idem ďalším. A ja tam zase musím zopakovať to co... Ale len toto, takže na každom štvrtom soft, boom a potom na každom... takže 2, 2, 2, 2, 2, 2, OK. Takže vám to, počkaj, kde to je? Aha, boom, mám to hotové a potom ešte musím... počkaj. A toto je čo? Hardcore. Hardcore, to som kde dal? To červené hardcore. Takže na začiatok dám to 1, 2, 3, 4 na každom prvom, ne, prvé, druhé, tretie. OK, potom musím dať 60. Teraz, ešte čo tu bolo? OK, každé druhé fast clap. Clap a každé druhé. Ja to celé znie, OK? Od začiatku. Toto znie celkom dobre, kúkajte. OK. A to by som ešte spravil tu takže fast kick. Kick. Kde je fast? A potom tu má nejaký hardcore C major, alebo čo tam. A tu mám 70. 70. Okay. Tuto. Jej, dám henky, toto je strašne pay to win. No tak to dá asi všetko. Next. IDK 2x.
Jako 10 plus price. Ja to dám za 20 robuxov. OK, ale ja to strátim. Ja to dám za 100 robux. Dám to dá viac. Ne, ja to dám za 4. Jo. Every mom is my mom is kinda homeless. OK. No tak toto je koniec. Neviem, čo ešte tu povedať. Čuste, a keď chcete si ma môžete pridať ja vám to ukážem tu. Toto som ja, OK, môžete si ma pridať na Robuxe, hneď vám ukážem, jak sa volám. OK, toto je môj účet, kým nebudú mať 30 odberateľov, si pridám každého, kto mi dá friend request. OK, som Klien 2383 a tak, no tak čuste,